Vážený pán rektor, vážení členovia Akademického senátu, vážení členovia akademickej obce, vážení hostia, dovoľte mi privítať vás na verejnom vypočutí kandidáta na člena správnej rady Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. Vítam aj všetkých, ktorí nás sledujú online v online priestore, hlavne zástupcov Ministerstva školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky. Zvlášť mi dovoľte privítať kandidáta na člena správnej rady UVLF v Košiciach inžiniera Richarda Dudu. Na začiatok by som rád zhrnul dôvody zorganizovania dnešného vypočutia. Novelou zákona 131 z roku 2002 o vysokých školách, platnej od 1. februára 2025, došlo k zmene voľby členov správnej rady univerzít. Podľa článku 40 odsek 2 zákona o vysokých školách, správna rada verejnej vysokej školy má najmenej 5 členov. Počet členov určí štatút verejnej vysokej školy tak, aby zodpovedal najmenej 1/4 počtu členov Akademického senátu verejnej vysokej školy a aby bol nepárny. Štatút Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach, ktorý bol schválený na zasadnutí Akademického senátu dňa 6. marca 2025 v článku 4 bod 22 uvádza: Správna rada UVLF má 7 členov. 4 členov správnej rady volí a odvoláva Akademický senát UVLF, z toho 1 člena volí a odvoláva len študentská časť Akademického senátu. 3 členov správnej rady vymenúva a odvoláva minister školstva. Nakoľko v apríli 2025 skončilo funkčné obdobie 1 členovi správnej rady, je povinný ten, kto daného člena zvolil, najneskôr 3 mesiace pred uplynutím funkčného obdobia vypísať výzvu na predkladanie návrhov na člena správnej rady UVLF. Ministerstvo školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky zverejnilo dňa 9.10.2024 a následne opakovane aj 28. februára 2025 výzvu na predkladanie návrhov na kandidátov na 1 člena správnej rady UVLF na webovom sídle ministerstva. Podľa zákona 40 odseku 5 zákona 131 o vysokých školách, znení neskorších predpisov, platného od 1. februára 2025, verejná vysoká škola zorganizuje verejné vypočutie kandidátov a doručí ministerstvu školstva pozvánku na verejné vypočutie kandidátov. Ako to ministerstvo požiada, verejné vypočutie kandidátov sa uskutoční do 30 dní od dňa doručenia žiadosti. Akademický senát verejnej vysokej školy a ministerstvo školstva sa môžu vyjadriť k vypočutým kandidátom do 15 dní od dňa konania verejného vypočutia. Po vyjadrení alebo márnom uplynutí lehoty na vyjadrenie Akademický senát verejnej vysokej školy zvolí tajným hlasovaním a minister školstva vyberie z vypočutých kandidátov členov správnej rady verejnej vysokej školy v príslušnom počte. V zmysle paragrafu 40 odsek 5 a paragrafu 108 odsek 14 zákona o vysokých školách, znení neskorších predpisov, organizuje univerzita na požiadanie ministerstva toto verejné vypočutie kandidáta na člena správnej rady UVLF, pričom kandidátom je inžinier Richard Duda. V zmysle zákona oznámenie o verejnom vypočutí kandidáta na člena správnej rady UVLF bolo oznámené ministerstvu školstva a oznám bol zverejnený na webovom sídle univerzity a sociálnych sieťach. Upozorňujem vás, že verejné vypočutie je vysielané naživo a taktiež upozorňujem, že záznam z verejného vypočutia bude zverejnený na webovom sídle univerzity nasledujúci deň po verejnom vypočutí kandidáta. Záznam z verejného vypočutia sa zverejňuje do dňa nasledujúceho po dni zvolenia alebo vymenovania úspešného kandidáta. Časový limit na vypočutie kandidáta je 20 minút, z toho 5 minút je určených vlastnému predstaveniu kandidáta a 15 minút bude určených na diskusiu. Všetci z vás prítomných máte možnosť klásť otázky kandidátovi, avšak tak, aby sa neprekročil celkový čas 20 minút. Chcem sa spýtať prítomných, či sú nejaké otázky k priebehu verejného vypočutia kandidáta. Ak nie sú, poprosím kandidáta, aby sa nám v krátkosti predstavil a prezentoval svoju víziu ako člena správnej rady UVLF. Vážený pán rektor, vážené auditorium, kolegovia online, dovoľte, aby som sa vám teda predstavil. Moje meno je Richard Duda. V súlade s GDPR aj s verejným koľko mám rokov, 58 rokov, teda dosť veľa praxe.
najmä v manažerských pozíciách. V súčasnosti zastávam pozíciu predsedu predstavenstva spoločnosti Tauris Group a zároveň aj výkonného generálneho riaditeľa. To moje CV alebo ten môj životopis profesný je spájaný najmä s Taurisom, je to spoločnosť, ktorá je verejne známa, už len tým, že predstavujeme v mnohých tých položkách viac ako 30% trhu na Slovensku v tých balených mäsových výrobkoch. Takisto riadím spoločnosť alebo bývalý spoločnosť Ryba Košice alebo závod, dneska to je závod, kde vyrábame lahôdkové šalaty, ryby mrazené a rôzne špeciality a tú našu ikonickú tresku. Za mňa hovoria aj také, by som povedal, tie ekonomické ukazovatele spoločnosti, alebo úspech je vlastne kvantifikovaný aj tými číslami. Takže spoločnosti sa darí, sú to verejne dostupné čísla vo Finstate, takže každý sa vie si ich overiť. Je to spoločnosť, ktorá je dlhodobo zisku a bez nejakých cudzích zdrojov dosahujeme tieto výsledky. A je to najmä vďaka tomu, že my sme povýšili tú filozofiu našej výroby. Nie sme výrobcovia potravín v zmysle komodity, ale sme tí, ktorí doručujú na trh chuť a vône a emócie a dôveru. My s tým obchodujeme a to sa nám ukázalo ako kľúčové. V tom vidíme aj tú trvalú udržateľnosť. Dneska je celý ten moderný a biznis svet hovorí o tzv. ESG, Environment, Social a Governance, a nie je to nič iné, len je to to, že ako bude vyzerať to spoločenstvo o rok, o dva. Je to o tej trvalej udržateľnosti. A tam by som chcel premostiť aj to, my ako výrobári, ktorí sú denne tlačení svojimi KPIs, tými cieľmi. Veľakrát nevidíme, potrebujeme získať aj ten kontakt s akademickou pôdou, potrebujeme so študentmi a potrebujeme sa pozrieť na ten náš mikrosvet, ktorý riadíme očami inými. Preto nám slúžia rôzne audity, rôzne kontroly. Ten štát vykonáva tú kontrolnú činnosť, pretože tie potraviny sú regulované. Potrebujeme dostávať len zdravé a kvalitné potraviny na trh, ale potrebujeme to zároveň posúvať aj ďalej, vylepšovať, reagovať na trendy. Takže ja sa nádejam, že mojou prítomnosťou na tejto pôde, v tej akademickej pôde, že nastane tá interakcia. Ona už v podstate aj beží. My sa zúčastňujeme ako partner aj na konferenciách, ktoré univerzita organizuje a veľmi radi a nasávame tam informácie, ktoré potom sa snažíme pretaviť aj do toho nášho biznisu. A potom sú to študenti. Vidíme v tom veľkú budúcnosť. Vaša univerzita dodáva kvalitných ľudí a my bez nich nevieme fungovať do budúcnosti. Potrebujeme si vychovávať novú a ďalšiu generáciu. Ja mám, ako som povedal, 58 rokov a keď chceme hovoriť o kontinuite, tak musí prísť tú generácia, tá prichádza. Vaša univerzita je stabilný dodávateľ mozgov pre nás. Ja za to sme vďační. Študenti sa pravidelne zúčastňujú na exkurziách a zažívajú to, čo ich potom stretne v tej praxi.
Takže ja sa nádejam, že táto interakcia sa ešte viac prehlbí, že nájdeme mnohé a nepoznané veci, ktoré by nás vzájomne obohatili, nás ako firmu, mňa ako človeka aj univerzitu. Takže teším sa na tú spoluprácu. Vnímam to ako veľkú šancu a príležitosť. Ďakujem veľmi pekne pánovi inžinierovi za predstavenie sa a následne otváram diskusiu. Tu predstavenému kandidátovi. Pán rektor, nech sa páči. Mikrofón asi, keď je to vysielané. Vážený pán, vážený pán predseda, vážení členovia Akademického senátu, prítomní prezenčne ako aj online milí hostia. Dovolte mi, aby som sa aj ja vyjadril k osobe pána inžiniera Dudu. Veľmi krátko. V podstate on tu veľmi výstižne viedol seba aj spoločnosť, ktorú zastupuje. My s spoločnosťou Tavris spolupracujeme niekoľko rokov veľmi dobre, tak ako tu bolo uvedené, či je to v oblasti praxi študentov, čo nám veľmi významne pomohlo aj pri výsledku medzinárodnej akreditácie, pretože študenti majú možnosť získavať praktické skúsenosti v tejto spoločnosti, ale aj jeho osobným prínosom, tak ako uviedol, či je to organizácia rôznych podujatí, hlavne konferencií. A myslím si, že v jeho osobe nájdeme ten potenciál, ktorý veľmi vhodne doplní už súčasných členov správnej rady, ktorý máme. A posunieme ďalej spoločne univerzitu, pretože tie jeho bohaté skúsenosti, pretože tie potrebujeme aj v oblasti ekonomickej pri schváľovaní rôznych dokumentov, ktoré musí správna rada schváliť. Takže vidím v ňom veľmi silný potenciál a pomoc pre univerzitu do budúcna. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán rektor. Ak môžem, zobral by som si ja slovo. Ja samozrejme ako zástupca katedry hygieny a zdravotnej bezpečnosti potravín, z ktorá asi najviac spolupracuje s firmou Tavris a aj zástupcami, môžem len podporiť tohto kandidáta, pretože tá spolupráca je naozaj už dlhodobá vo výuke študentov, možnosti praxi, možnosti tých stáží, ktoré tam môžu mať, dokonca formou, ktorá sa možno nám ako keď som ja bol študent, nesnívala aj s nejakou finančnou podporou a tak ďalej. Čiže naozaj je to veľmi prospešné aj pre nás ako katedru, aj pre študentov, nehovoriac o tej materiálnej pomoci, ktorú nám vždy spoločnosť zabezpečuje, čo sa týka len výuky a už spomínaných konferencií. Takže naozaj tá spolupráca je tu dlhodobá a budem veľmi rád, ak zastúpenie bude mať aj spoločnosť Tavris v našej správnej rade. Pán inžinier, nedá mi ale jednu takú obligátnu otázku. Ako si vy predstavujete to členstvo v tej správnej rade a aký môže byť ten prínos aj pre univerzitu vaše členstvo v správnej rade? Tak v podstate už máme nejaký ten live track. Už sme spolu aj niečo dokázali a poviem, je to záväzok. Je to záväzok, čiže to, čo bolo dodnes na nejakej takej forme prísľubov, tak môžem tu dať verejný prísľub a je to záväzok. Budeme pokračovať na tých konferenciách a v tých interakciách. Ťažko je predvídať, ale viete, že sme otvorení ako firma a ja akejkoľvek spolupráci. Vnímam to ako zodpovednosť do budúcnosti. Nechcem, aby to vyznelo tak ako prázdne, ale nejaké slova. Máme dobré postavenie na trhu a poviem, je to vďaka tomu, že robíme poctivú výrobu. Tento trh bol roky deformovaný reťazcami, ekonomickými tlakmi a prinášali
A tak vyzeralo to potravinárstvo. A my sme to otočili, lebo sme verili, že poctivou robotou sa dá ďalej dosiahnuť a získali sme si dôveru zákazníka, ľudí a spoločenstva. A toto postavenie chceme. Čiže ja v tom vidím aj, možno poviem to tak zištne, mám očakávania. Chcem spoznať ľudí a chcem ľuďom dať študentom príležitosť. Chceme im dať príležitosť, poviem, dobré spoločnosti prijímajú a vytvárajú príležitosti stále, aj keď biznis ide dole. A je to preto, že vždycky, keď vytvoríte dobré konkurenčné prostredie, je aj ten low performing. Čiže je koho vypustiť a dať aj podľa mňa férové dať príležitosť talentom. Je to férové a tieto príležitosti chceme vytvárať tak, jak doteraz a to budeme robiť. Vždycky je to o človeku, o ľuďoch. My sme otvorené spoločenstvo a tá firma funguje presne tak, ako fungujú tie koncové prvky firmy, tí najposlednejší. Ten, ktorý robí na náražke, alebo ten, ktorý robí na sanite. Čiže vždycky je to o ľuďoch, je to o ľuďoch tam hore, aj o tých hlavách, ale aj o tých dole. A my sme napríklad, možno to u nás neviete, najväčší dualista v Stredoslovenskom kraji. Máme 80 učňov, študentov. Nikto nie je väčší. Máme 4 učebné odbory a dávame prácu a život a chceme aj tú nadstavbu, tam chceme proste byť takí aktívni, ak sme máme tých mesiárov, tých potravinárov. Chceme, takže asi toľko, možno to bolo príliš veľa informácií a emócií, ale nemám to konkrétne, ale viem, že túto príležitosť využijeme spolu. Ďakujem pekne. Verím tomu, že to bude pre obe strany veľmi výhodné a naozaj potiahneme minimálne jednu aj druhú stranu. A ten biznis sa musí spájať s akademickou pôdou a musí interagovať. Tak to je a takto by malo fungovať. Ďakujem pekne. Má ešte niekto otázky kandidátovi? Ak nie, a pán profesor Mudroň? Áno, poprosím. Pán inžinier, mám potešením vidieť, že človek z tohto fachu sa ocitne inštitúcie, ktorá bude rozhodovať. To sú naše vzdelávacie inštitúcie, našej školy, ktorej ambíciou je pripravovať dobrých absolventov pre či už súkromnú, alebo respektíve prax malých zvierat, ale aj tých hospodárskych zvierat. Ja osobne zastrešujem pracovisko, ktoré sa snaží robiť maximum preto, aby naši absolventi mali dobrý vzťah práve k hospodárskym zvieratám, prežúvavcom, ktorí sú významným zdrojom surovín pre váš podnik. A vidíme v poslednej dobe, že to percento študentov, ktorí sa orientujú týmto smerom, nie je nejaké významné. Je stále menej a menej, ale robíme maximum, aby sa to aspoň držalo na tej úrovni, ktorá tu je, alebo aby sa to trošičku posunulo v prospech chovateľov hospodárskych zvierat. V roku 2018 sme spustili jednu takú motivačnú akciu pre našich študentov v 6. ročníku, že sa zúčastňujú medzinárodného menšieho vedeckého podujatia v rámci Strednej Európy, to sú Stredoeurópske biometrické kongresy,
A pomocou našej školy, pomocou Združenia veterinárnych lekárov, hospodárskych zvierat, ale aj pomocou alebo za prispenia jednej liekárskej významnej firmy je možné, že 10 študentov sa tohto zúčastňuje, naberajú iné skúsenosti. Vidia, čo sa robí v výskume, vidia, čo sú výstupy a časť z nich ukazuje, ako životná prax za tie posledné roky nakoniec aj ostane pracovať v tejto oblasti. Čiže moja otázka na vás je, či by vaša firma vedela nájsť nejaké možnosti a zapojiť sa do tohto programu, aby sme mohli prípadne ešte ďalších 2 alebo 3 študentov takto zabezpečiť, aby sa zúčastnili týchto našich kongresov. Ďakujem. Áno, poviem jednoducho áno a poviem to nielen za seba, ale aj za firmu. Výhodou tej firemnej kultúry je to, že my sa nemusíme rozhodovať a nejaké 4-stupňový level rozhodovať. Ja sa rozhodnem a tak je. Ne? Takže to je jednoduchšie. A toto hovorím, že to sú proste tie záväzky, ne? Ktoré spoločenské záväzky, ktoré aj z tohto mandátu vyplynú. Takže jednoduchá odpoveď áno. Nemáme problém. My vieme sa rozdeliť, vytvárame dobré podmienky zamestnancom, sme silná spoločnosť, chceme, aby proste tu po nás zostala nejaká stopa, spoločenská zodpovednosť. My robíme inklúziu, zamestnávame Rómov, sme dostali množstvo ocenení, Roma Spirit, Opre Roma, 50 ocenení, voľba spotrebiteľov a proste to potrebujeme robiť aj ako spoločnosť a chceme ísť príkladom, takže talenty vždycky podporujeme určite bez problémov. Ďakujem pekne. Keďže pomaly sa nám blíži čas ukončenia verejného vypočutia, mám ešte na vás. Má niekto ešte otázku? Ak nie, Poďakujem pánovi inžinierovi za vystúpenie a ukončujem toto verejné vypočutie. Takisto ďakujem všetkým za prítomnosť na dnešnom verejnom vypočutí.